Bývajte pod hradom. Obec Slanec sa hrdí hradom a aj krásnymi výhľadmi na Slanské vrchy. Tento benefit môžete využívať každý deň, ak sa nasťahujete práve sem. Dávid Sládek má pre vás exkluzívnu ponuku. Hodom v Slanci, ktorý spĺňa všetko, čo rodina potrebuje. Je štvorizbový s priestrannou terasou a zaparkujete pred neho pohodlne 2 autá. Pozemok má niečo vyše 7 árov. V tehlovom dome sa ráta s podlahovým kúrením, zateplením aj prípravou pre tepelné čerpadlo. Rozdelenie bude prakticky na dennú a pokojnú nočnú časť, kde si každý rodinný príslušník nájde svoje miesto. Predpokladaný termín dokončenia je už o necelý pol-rok. Preto keď chcete vidieť proces výstavby, dohodnete si obhliadku s Dávidom Sládekom už dnes. You gotta